Ako médiá ovplyvňujú investície a manipulujú trhy, varovanie pre začiatočníkov. Chcete investovať do akcií alebo kryptomien? Pozor na to, čo čítate. Médiá majú obrovskú moc ovplyvňovať trhy a nie vždy je to v prospech bežného investora. Informácie sú kľúčové. Médiá formujú verejnú mienku a sentiment investorov. Pozitívne správy môžu vyvolať nákupnú horúčku, zatiaľ čo negatívne správy môžu spustiť panický predaj. Sentiment trhu je nálada investorov. Médiá ho môžu ľahko ovplyvniť, čo vedie k iracionálnym rozhodnutiam. Pamätajte, že emócie sú zlý radca pri investovaní. Manipulácia trhov je realita. Niektoré médiá môžu šíriť falošné správy alebo prehnané informácie s cieľom ovplyvniť ceny akcií alebo kryptomien. Buďte skeptickí. Pump and dump schémy sú bežné. Skupina ľudí nakúpi akcie, šíri pozitívne správy a potom ich predá so ziskom, pričom ostatní investori zostanú s bezcennými akciami. Overujte si informácie z viacerých zdrojov. Nespoliehajte sa len na jeden spravodajský portál. Hľadajte nezávislé analýzy a kritické názory. Diverzifikujte svoje portfólio. Nerozkladajte všetky vajcia do jedného košíka. Investujte do rôznych aktív, aby ste znížili riziko. Používajte zdravý rozum a kritické myslenie. Nenechajte sa uniesť emóciami a robte informované rozhodnutia na základe faktov, nie na základe mediálneho humbuku. Médiá majú moc ovplyvňovať trhy, ale vy máte moc sa chrániť. Buďte informovaní, skeptickí a robte vlastné rozhodnutia. Začnite sledovať nezávislé finančné analýzy, prihláste sa na odber newslettera s overenými informáciami a zdieľajte toto video s priateľmi, aby sme spoločne bojovali proti manipulácii trhov.